Akú otázku si Ema položila tete? Koľko pôšt je v Ružomberku? A odpoveď bola? 3. Laura? Ako sa volá najvyšší poštár alebo poštárka? Vladimír. Ako? Herbst. Super. Prečo máme lepiť známku, aby nemuseli písať, ale nalepia známku? Denis? Ako sa volá jeden z vašich poštárov? No, tak sme nepočúvali. Vladimír Herbst. To už vedia aj všetci. A okrem toho, že je len jeden z poštárov, je aký? Vysoký. Dobre, poď. A kedy máte otvorené poštu? Od pol 8 rána do 5. Dobre, Saška? Koľko trvá triedenie pošty? Koľko máme pošty, ale musí to byť rýchlo. A povedala teta, že zhruba koľko minút? Nehajte, Sašku, že či si pamätá? Minút mi nepovedala. Nepovedala? A čo povedala? 10. Niekedy 10 minút. Koľko má poštárka rokov? A odpoveď bola 34. Tomáško? Koľko poštových aut je v Ružomberku? Odpoveď bola 5. 5, aha. Ako sa k vám dostanú listy zo zahraničia? Najprv ich dovezú do Bratislavy a potom sem. A prečo do Bratislavy ich dovezú? Bratislava je naše hlavné mesto. Perfektné, Luky? Do akých miest najviac idú na vaši poštári? A čo povedala teta? Nevie. Povedala, že nevie, alebo že alebo to nejak tak inak povedala? Neviem, že do všetkých. Do všetkých, presne tak. Výborne. Aha, ešte raz, čo povedala? Najviac ľuďom. Najviac ku milým ľuďom. Tak, dúfala, že ku milým ľuďom. A ty, Jožko, si mal akú otázku? Ja žiadnu. Nepoložil si ti žiadnu otázku? A keby si mohol, akú by si jej položil? A prečo lepia na tie balíky známku? To je také podobné, ako mala Sandri, však? Prečo lepia na obálky známky. Takže to už odpoveď vieme. Dobre. Bolo vám tam dobre, alebo vám tam nebolo? Aj ste sa niečo nové dozvedeli, čím? Že im Ujo, čo? Ako vám to ten Ujo povedal? Ste povedali dovidenia a Ujo povedal čo? Všetko zjeme. Dobre, zakývame. Toto bola aká pošta? Aké má číslo pošta? 4.